Máme tu základný tvar a ideme ho editovať. A ideme urobiť ekvidištantu. Škaredé slovo ekvidištanta. Nie je to nič iné ako rovnobežka o 5 mm do vonkajšej strany. Tak vojdeme do toho nášho AutoCADu. Ak chceme robiť rovnobežky čiar, tak tento trojuholníček, ktorý máte celý, vy budete musieť rozložiť a to funguje cez túto kocočku, minule sme sa to učili. Hej, čiže ak ste to predtým mali cez modifikáciu spojené a bol to jeden trojuholníček, tak naň klikneme na kocočku, ktorá je rozobratá a rozobere sa nám aj trojuholníček na jednotlivé čiary. Máme? Tuto je tak, vidíte to? To účko. Odsazení ekvidištanta. Klikneme na to. Od ktorého bodu? Smerom hore 5. Klikneme Enter. A ktorú čiaročku? Túto. Fúk, máme. Ktorú čiaročku? Túto. Fúk, ktorú čiaročku? A máme 3 čiaročky po 5 mm. 5 mm. A máme čiaročky. Hej, 5 mm odsadené rovnobežky od nejakej čiary. Aký je rozdiel, kebyže ten trojuholníček necháme spojený? Kúkajte tu, toto je celý trojuholníček. Ak vy dáte tú ekvidištantu, napríklad číslo 16, a v príklade číslo 16 ideme použiť funkciu orezať. Ideme niečo orezávať. Sme si ukazovali, ktorá je orezať. Tí, čo máte 24, máte nožničky, tí, čo máte nižšiu verziu AutoCADu, tak máte takú čiarku, ako keby prečiarknutú, hej? Ale máte to na to istej pozície. Ideme orezávať. No, a ukážeme, že čo ideme orezávať a máme orezané. V 24 je to jednoduchšie. V starej verzii, v tej 2015 alebo nižšej verzii ako 24, musíte najprv označiť, pokiaľ chceme orezávať, až potom, že čo chceme orezať. Hej. Predĺžte dve úsečky podľa obrázku. Čiže tam, kde je orezať, tam je aj predĺžiť. Tam, kde je orezať, tá druhá ponuka, keď rozruluješ tú šipočku, tak je predĺžiť. V náhodnom mieste 3 úsečky. Tak ideme skúsiť prerušiť v nejakom náhodnom mieste 3 úsečky. Ja si toto dám spätne, aby som mala ten základný tvar. Takže v modifikáciách je prerušiť. Ja to nechám trošku takto svietiť. Vidíte, kde som? Čiže ešte raz. V modifikáciách, tam, kde máme to spájanie, hej, tak vedľa máte také dve ikonky. Buď prerušiť v bode, alebo prerušiť. Stlačíme to prerušiť. Hej. Vybereme objekt a teraz fyzicky na tom objekte musíte, že odkiaľ pokiaľ. Pozrieme, máme prerušiť. No a poslednú vec, ktorú budeme robiť, je pretiahnuť vrchol trojuholníka až úplne priečne po koniec kružničky. To je tiež veľmi jednoduché. V podstate, ja sa vrátim na začiatočný tvar. V podstate budeme mať, alebo budeme potrebovať, aby ten objekt bol aký? Štauner spojený. Ako náhle označím trojuholníček, stačí, že uchopím horný bod a upnem sa na koniec. Hej. A mám.